Jasné, pozri sa, mne to je úplne jasné, že ty fičíš na tráve, ale neviem, či by si sa napapala napríklad takej z Wimbledonu, hej? Ale kvôli tomu sme sa tu nestretli. A či sa chcela opýtať? No, ja sa o to zaujímam minimálne z toho dôvodu, pretože naozaj chcem vedieť, čo jem a čo sa odohráva v mojom krehkom tele, takisto ako v tvojej krehkej dušičke. Čiže tebe by tiež malo nebyť jedno, čo za trávičku papáš, na ktorej teda fičíš, ako som spomínal v úvode, pretože od toho závisí strašne veľa vecí, minimálne tvoje zdravie a od toho sa vyvíja aj tvoj a aj môj budúci život. Rodina ako základ spoločnosti, ako sa hovorí a viac menej to aj platí a funguje, sú strašne dôležité aj z toho dôvodu, že sa to dedí. Že sa to dedí, že je to v podstate také, hovorilo sa tomu, aj sa tomu hovorí tradovanie, že sa to predáva, odovzdáva z ruky do ruky a z pokolenia na pokolenie a je v tom tradícia. Čiže tá tradícia by mohla byť nielen v odovzdávaní fujár zahraničným umelcom, ktorí tu vystúpia, ale prečo by nemohol to stať taký dobrý sír? A ty dobre vieš, o čom hovorím. Myslím si, že v tomto prípade je aj veľmi dôležitá, tomu ty ešte nemôžeš rozumieť, lebo si maličká, podpora štátu. Štátu ako takého, pretože ja ako malý drobnochovateľ si nemôžem dovoliť kúpiť veľkú kosačku alebo neviem, nejaký obrstroj, pretože na to jednoducho nemám. Ale môžem zase zaručiť, že ten výsledok mojej práce bude naozaj kvalitný a kedykoľvek sa po to podpíšem. Takže hovorím na základe len vlastnej skúsenosti, že veľakrát spoznám to, čo papám, len podľa toho, ako to vyzerá. Ono je to krásne zarosené v tých Magna Marketoch, ale ono to nemusí vôbec splňať žiaden chuťový atribút. Takže aby som sa len vrátil k tej podpore štátu, keď ťa budem na budúce strihať, aby som si z toho spravil svetrík, nemôžem ťa obstrihať manikúrovými nožničkami, lebo by to trvalo asi strašne dlho a budem potrebovať podporu na kúpenie niečoho. Čože? Či ťa budem strihať? Nee. No prioritne si myslím, že zdravotný. Vieš, aj tvoje exkrementiky sú úplne inej kvality a môže z nich zísť úplne iná paradajčička, ako keby si sa napapala niečo extra chemicky vyzlúčovaného a potom to vyzlúčovanie má veľmi negatívny vplyv na tvoje vylúčovanie. A potom samozrejme aj na moje a už je z toho reťazec. A taký je beh tejto krutej prírody. Rozumieš tomu? Ne. Pane Bože. Ja verím, že to zastrihate krásne. Však to je, ne? Jedzte, pite, hodujte. Ale svoje. A za svoje.